Vidíte, hej, je to o dôvere. Áno. My vás chytíme, sme tu, ja na jednej strane, Ľudka na druhej, hej? Ide o to, aby sme si spolu zažili, aké to je byť vašim dieťaťom a robiť toto v škôlke. Je to zábavné aktivity, prosím. V našej triede, v skrinke, niekto našiel toto? Áno. To naozaj, alebo to je aký vtip? Nie, to naozaj. Dajme tomu čas, nech sa to vyrieši samo. No mrzí nás to, no chceli by sme, aby sa cítila dobre medzi nami, vieš? Samozrejme. Čo sa tam deje, Ríšo? Teraz mi Markéta povedala, že tam nemá bundičku, že tam nemá topánky. Ty mi hovoríš, že tam má topánky, nemá bundičku. Kurva, si robíte so mňa srandu? Vrátime sa do detských čias a trošku si budeme hrať.